Dobrý deň prajem všetkým divákom. Moje meno je Atana. Zaoberám sa veštením budúcnosti, astrológiou, kontaktu s mŕtvými, čistením bytových priestorov, liečením na diaľku alebo osobne. Som učiteľkou meditácií a pozitívneho myslenia. Tu sa budeme stretávať každý týždeň, kde budem vykonávať predpovede pre jednotlivé znamenia zverokruhu. Až by ste mali záujem o podrobnejší horoskop, tak si ho môžete prečítať v časopise Zdravie, krása, vitalita, ktorý vychádza raz do mesiaca. Až by ste mali záujem o podrobnejší výklad, či už sa bude jednať aj o nejaké choroby, alebo stane sa vám niečo, čím si neviete rady, kľudne ma kontaktujte, neváhajte, nájdete ma tu cez Messenger, alebo cez telefónne číslo, alebo SMS-ku, e-mail. Naozaj budem sa snažiť každému z vás vyhovieť. A teraz sa už pozrieme na prvé znamenie a tým je Baran. Takže čo môžu barani očakávať tento týždeň? Tak, barani, trošku vás zarmútim. Hrozí tu, že dostanete nejakú negatívnu správu ohľadom vašej práce. Ja to tak vidím, ako keby sa znižoval počet zamestnancov v danej firme, hej. Takže pozor na to, lebo tá správa ešte ku vám nedošla. Takže buďte na to pripravení, ale nezúfajte absolútne, pretože okamžite vám nadväzuje tá nová práca, hej, a inak tam budete aj spokojnejší, či už palatovo, alebo emocionálne, hej. Takže tento kolektív aj tak, kde ste boli, nebol pre vás až tak vyhovujúci. Čo sa týka zdravotného stavu, tak tu pozor na bolesti hlavy. Možno teraz je viac stresu, ale odbremente sa. Odbremente sa naozaj, pretože viete, jedny dvere sa musia zatvoriť, aby sa otvorili tie druhé. A vám sa tie dvierka do budúcna budú otvárať, takže tu naozaj nezúfajte. Ešte sa pozriem, čo negatívne vás môže čakať, od čoho sa môžete vyvarovať. Smútok, prosím vás, neprenášajte na rodinných príslušníkov, pretože aj oni potom zle to prežívajú s vami. A náhodou, ak sa natrafí na prekážku, že za tou druhou prácou bude treba viac cestovať, tak tiež nerozmýšľajte negatívne, pretože či už príde druhá ponuka, tretia, tak či tak natrafíte na tú dobrú prácu, ktorá vám naozaj bude vyhovovať. Takže máme tu druhé znamenie a tým sú Bíci. Takže čo môžu očakávať Bíci tento týždeň? Bíci, vy tu budete riešiť nejaké úradné záležitosti, ktoré ste dostali buď listom, hej, od úradu, upozornenie. Takže to budete riešiť, budete si musieť zobrať jeden deň dovolenky, nebojte sa, dajú vám, takže až máte náhodou viac chorých a znížený počet zamestnancov, tak či tak vám zamestnávateľ vyhovie. Takže tu sa ničoho nebojte. Čo sa týka zdravotného stavu, tu môžete mať bolesti nôh. Ja to tak vidím, že máte prácu, kde veľa stojíte, hej, takže zišlo by sa vám, aby ste do toho bežného dňa zaviedli viac pohybu. Pomôže to tak či tak zdravotne, ako aj psychicky, hej. Dobre, a čomu sa majú Bíci vyvarovať na tento týždeň? Bíci, vy máte dosť silnú energiu teraz v tomto období, takže naozaj stretne vás
dosť negatívneho, ale takisto to viete vyriešiť do pozitívneho, takže nemusíte sa báť. Takže čomu sa vyvarovať? Pozor na to, aby ste nepadli do depresie za tú správu, ktorú dostanete, hej, čo sme aj pred chvíľou hovorili. Takže žiadne vyhorenie, žiadne trápenie, dá sa to riešiť a naozaj nezabudnite, jedny dvere sa zatvoria, dve sa otvoria. Dobre? Takže víci, naozaj držím vám palce. Nie je to dneska jednoduché, ale vy to zvládnete. Ďalším znamením sú blíženci, takže čo môžu očakávať blíženci tento týždeň? Blíženci tu budú riešiť tému zahraničnej práce. Takže kľudne, a keď teraz to začnete ináč vybavovať tento týždeň alebo v tomto období, tak od januára by ste potom už mohli byť, lebo tie 2-3 mesiace, ako tu vidím, tak budete si musieť počkať na ten väčší príjem. Dobre. Čo sa týka zdravia, tu môžete mať metabolické problémy, tie problémy so žalúdkom, hej. Takže pomôžte si vlastnému telu tým, že zmeníte si životosprávu a naozaj na tej jedálniček si dajte viacej záležať a nakombinujte tam viac zeleniny. Naozaj prospeje vám to a aj imunitnému systému, aj celkovému pocitu. Čomu sa majú blíženci vyvarovať v tomto období? Takže blíženci, čomu sa majú vyvarovať? Ak už príde tá téma zahraničie, tak vás bude zamestnávať myšlienka, aby sa neskončil partnerský vzťah, hej. Väčšinou majú tí partneri strach, že ak jeden odíde do zahraničia, tak manželstvo sa rozpadne, áno, ale nie v každom prípade. A vo vašom naozaj dopredu plánovať niečo také, že sa môže stať, nemá to význam, dobre. Takže nad týmto nerozmýšľajte. Až by k tomu, nedaj Bože, došlo, tak budete to v tom momente riešiť, ale teraz dopredu najprv riešte to, aby vás prijali a stihli to od januára, ten nástup do tej novej práce v zahraničí. Ďalším znamením je rak. Takže raci, čo vás môže očakávať v najbližšej dobe? Tak, raci na tento týždeň budú čakať návštevu, ktorá nepríde, hej. Budete z toho trošku taký nešťastný, ale nebuďte, pretože neviete zatiaľ dôvod, prečo tá návšteva zrušila svoj termín, hej. Takže nesúďte naozaj, treba vypočuť a nevadí, nastane druhá príležitosť. Čo sa týka zdravotného stavu, vy tu môžete mať nejaké zápalové procesy, ale to sa vám naťahuje už od jary. Takže tú jar neboli vyliečené možno prechladnutia, chrípky, tak naozaj tu sa dajte do poriadku a nebolo by na škodu, keby ste sa objednali aj na preventívnu prehliadku. Tam vám zoberú aj krvičku a naozaj zistíte, že v akom je to stave a nebudete mať žiadne pochybnosti o svojom zdravotnom stave. Negatívne veci, ktoré vás môžu obísť. Čomu sa máte vyvarovať? Pozor na tie trápenia, hej, za tú návštevu, ja viem, bola to veľmi vzácna rodinná návšteva,
aj vaše deti očakávali tú návštevu a naozaj neprenášajte tú neistotu na tie deti. Takže povedzte im, že bude druhá príležitosť, stalo sa, nech vás netrápia veci, ktoré nemajú naozaj veľký význam, hej. Dobre. A ďalším znamením je lev. Takže čo môžu levy očakávať tento týždeň? Levity, vy si budete budovať ináč partnerské vzťahy teraz, nedorozumenia z minulosti, ktoré sa už naťahujú už dozadu tie 2-3 roky, hej. Budete chcieť posilňovať vzťahy s rodinou, s deťmi a inak celkovo máte teraz výhodné obdobie na riešenie partnerských problémov, pretože vám vesmír teraz je tak aj naklonený, aj tie planéty, takže smelo do toho, hej. Zdravotný stav. Levy, vy ste vyčerpaní teraz poslednú dobu. Tam je vyčerpanosť, skôr aj, by som povedala, niekedy až vyhorenie, hej. Takže dať sa dokopy, posilnite si tú imunitu, pripravte sa na jesenné obdobie a môžete to dosiahnuť, nie je problém viac športovať, pohyb do toho dať a zmenou zdravej životosprávy, takže naozaj veľmi málo musíte urobiť, aby ste ostali zdraví aj fit, hej. Čomu sa máte vyvarovať tento týždeň? Vy sa musíte vyvarovať určitým kolegom v pracovnej oblasti, hej, pretože ten váš šéf nadriadený nevie, komu má veriť. Dobre bolo, keby ste si určité veci nechali tiež pre seba a nehovorili negatívne o nadriadenom. To je taká podmienka na vás, pretože s vami on je spokojný, ale nerozumie tomu, čo počuje, áno. Takže naozaj to sú zbytočné problémy, ktoré nemusia byť. Ďalším znamením sú panna. Takže panny, čo môžu očakávať tento týždeň? Takže panny, čo môžu očakávať tento týždeň? Panny tu budú teraz rozmýšľať tento týždeň ohľadom úradných vecí, ohľadom nejakých súdnych záležitostí. Mne to vyzerá tak ako záverečných verdiktov za rozvod, takže to vás trošku tak oberá o silu, hej. To sa bude všetko riešiť, ale ešte tento týždeň nečakajte odpoveď termínu, hej, aby sa to riešilo. Ja viem, že by ste to už chceli mať za sebou, ale zatiaľ to tam nie je. Čo sa týka zdravotného stavu, pozor na zápaly močových ciest. Pozor, kde si sadnete, viete, možno, že je ešte teplo, ale už tak či tak, už sa blížime do tej jesene, takže tu, aby ste to nepodceňovali, dobre? A ešte sa pozrieme negatívne, čomu sa máte vyvarovať.
pozor na nevery. Naozaj pozor, pretože nielen partnerstva by sa úplne rozpadli, ale ja to skôr tak vidím, že tá rozvodová záležitosť, ktorá nastala u vás, práve nastala z tej nevery, hej, a buď vaši rodičia alebo svokrovci to veľmi zle znášajú, takže tam môže byť zhoršenie zdravotného stavu, hlavne u mamy alebo u svokry, dobre? Takže aj tam to vysvetliť, že ďalej to takto nefungovalo, áno, ale nezaťažovať tých rodičov. Dobre. Pozrieme sa ďalej na váhy. Takže váhy, čo môžu očakávať v najbližšej dobe. Takže váhy. Váhy tie budú rozmýšľať, že by si ešte urobili nejakú tú dovolenku cez more, čiže do zahraničia. Nech sa páči, je vhodné obdobie, kľudne môžete, ale na pracovisku tam musíte už teraz naozaj riešiť, aby vám ten zamestnávateľ dal tú dovolenku. Ja si myslím, že tu vy už rozmýšľate o vianočných a silvestrovských dovolenkách. Dobre, ale to naozaj treba nahlásiť čas, lebo tam tiež bude dosť minimálny počet tých zamestnancov. Dobre, a zdravotný stav, čo sa týka vášho zdravotného stavu, vy tu máte, viete čo, zníženú imunitu. Tú imunitu si môžete zvýšiť, hej, a pripraviť ju na toto zimné obdobie, ktoré nás čaká, zmenou životosprávy. Naozaj nemusíte k tomu veľa urobiť, ale veľmi tomu telu pomôžete. A ako sa hovorí, v zdravom tele zdravý duch, dobre? Takže naozaj rozmýšľajte, či už budete piť bylinkové čaje, naozaj zabezpečte si to, ale hlavne aj zvýšiť prísun vitamínov, dobre? Takže vy, čomu sa musíte vyvarovať, aké negatívne veci vás očakávajú. No, je tu naozaj aj v týchto kartičkách je reč o tej dovolenke. Viete čo, vy asi budete chcieť ísť sami, hej, a tie deti trošku budú závidieť za tú dovolenku, ale to obdobie, keď bude voľný termín na tú dovolenku v tom zimnom období, tak tie deti nebudú mať prázdniny. Takže toto im vysvetliť, že z akého dôvodu teraz naozaj potrebujete ísť sami, hej. To si naozaj komunikáciou viete vyriešiť a urobte tam kompromis, že všetko vy nahradíte v letnom období. Ďalej tu máme škorpiónov. Takže škorpióni, čo môžu očakávať na tento týždeň? Škorpióni, vy tu budete momentálne riešiť nedostatok peňazí. Nedostatok peňazí a strach, že sa vám skončí manželstvo za zahraničie. Škorpióni, vy ste doteraz aj teraz stále ste znamením, hej, ktorý je strašne aktívne, ste na vysokej úrovni, ale zase už keď nemáte čo robiť, tak nerozmýšľajte len o negatívnych veciach. Naozaj skúste, veď vy ste pozitívne naladení ľudia, máte to v osobnosti, takže naozaj netvorí tie negatíva, keď naozaj ten svet je tak či tak negatívny a vy ste ľudia, ktorí viete viac pozitívnejšie rozmýšľať, takže aj tú dobrú náladu roznášať vo vašom okolí, či už v rodine alebo na pracovisku. Čo sa týka zdravotného stavu, vy tu môžete mať bolesti kolien, hej. Tie kolena máte preťažené, no
treba to riešiť, hej, skúste navštíviť lekára a ten problém sa bude trošku aj minimalizovať. Takže ďalej, škorpióny, aké negatíva môžu očakávať. Škorpióni, vy tam budete mať nejakú cestu, je to pracovná cesta, ktorá z nejakého dôvodu sa zruší. No ale bude tam náhradný termín, takže ani tu naozaj nerobiť žiadne bolesti hlavy z týchto negatívnych vecí, veď nikdy nemôže sa vám stále iba dariť, hej. Takže tak. Ďalej máme tu znamenie strelcov. Čo môžu strelci očakávať tento týždeň? Čo môžu strelci očakávať tento týždeň? Strelci, vy tu budete riešiť pracovné záležitosti. Vy už niekde sa musíte ustáliť, hej, pretože keď pôjdete do tejto práce, tak sa vám nebude páčiť, hej, budete hľadať druhú prácu. Vy ste málo znamení, z ostatných znamení, ktorí majú toľko možností, hej, ale vaša tá energická osobnosť, hej, tak či tak vám otvorí všetky dvierka, takže zbytočne sa netrápiť nad tým, čo nie je. Zdravotne by som povedala, že tu môžu byť bolesti očí, hej. Ten vysoký očný tlak vám tam hrozí. Takže kľudne choďte k doktorovi, navštívte očného lekára, nech vám ten očný tlak pozadí tam nech to zmeria a uvidíte. Ďalej negatívne záležitosti, čo sa týkajú strelcov. Negatívne. Tiež je tu plánovanie nejakej dovolenky, ale momentálne nie je vhodný čas, aby ste nad tým rozmýšľali. O také 2-3 týždne, možno mesiac, áno, už to riešte a verte mi, budete mať šťastie, takže vy tie termíny, čo sa tých, ak náhodou plánujete dovolenku zimnú a v decembri, v januári, takže dostanete ju, keď už len nejaký last minute, takže je tam tá dovolenka. Dobre, takže nerozmýšľajte nad tým, aby teraz a robili si chaos, že prečo nejdete na tú dovolenku. Ďalej tu máme znamenie kozorozca. Čo môžu kozorozci očakávať? No, kozorozci, vy plánujete kúpiť nejakú nehnuteľnosť, ako vidím, tak rodinný dom, aj sa vám to podarí. Ešte momentálne nemáte všetky financie doriešené. Ak rozmýšľate na hypotéke, áno, dajú vám kľudne a kúpte si ten vytúžený a vysnívaný rodinný dom. Dobre, zdravotne, tu vás môžu bolieť kĺby. Áno, také menšie zápalové ochorenia. Skúste obmedziť jedla, hej, dajte tam viac zeleniny a pite naozaj veľa vody, aby sa to telo aj čistilo, dobre? Takže, a čomu sa máte vyvarovať? Čomu sa máte vyvarovať? Kozorozci, čomu sa majú vyvarovať? Pozor na neúprimnosť vašich detí. Tam, viete, je len začiatok školského roka
a tie deti po prázdninách tak či tak veľmi nechceli do tej školy, ale aby tam boli nejaké poznámky za správanie a zatiaľ o nich neviete, dobre? Takže naozaj strážte tie deti, aby nedošlo k nejakým nepríjemnostiam. Ďalším znamením tu máme vodnára. Takže čo môžu vodnári očakávať? Vodnári, pozor na stratu peňazí, financií, hazardnými hrami, hej. Takže naozaj to obmedzíte, pretože pozor na to, aby ste nestratili potom rodinu, hej. Lebo toto už sa naťahuje a tento problém, ako vidím, tak sa u vás v rodine aj rieši. Takže momentálne toto vás podľa kariet bude zamestnávať. A zdravotný stav je psychika, hej. Máte z toho veľmi veľa stresu a pozor na tie depresívne stavy, ktoré vás teraz môžu zastihnúť, hej. Je to zbytočné, nerobte to. Je to vlastne studňa, kde sa hádžu peniažky a nikdy to nebude marné. Dobre. Čomu sa majú vyvarovať vodnári? Viete čo, pozor na to, aby ste nestratili rodičov, pretože tí rodičia vám už dlhšiu dobu dohovárajú určité veci, ktoré robíte zle a nechcete ich počúvať, tak viete, aby ich neprešla trpezlivosť do budúcna. A posledným znamením sú ryby. Čo môžu ryby očakávať v najbližšej dobe? Takže čo môžu ryby očakávať v najbližšej dobe? Ryby tie sa budú tešiť naozaj harmonii vo vzťahu. Budú tu riešiť aj prácu v zahraničí, ale veľmi spokojní s tou prácou nebudú. Takže buď radšej počkať, alebo zmeniť pracovisko. V tom zahraničí je dosť ťažko, ale naozaj nestojí to za to, pretože to sa vám bude miešať s tým, že vám chýba domov a je to o to ťažšie, hej, keď v zahraničí máte nejaké ťažkosti v tej pracovnej oblasti. Čo sa týka zdravia, tu môžete mať kolísavý krvný tlak, hej, takže menej stresu, menej rozmýšľania a naozaj relaxujte, choďte, doprajte si prechádzky, naozaj navštívte si rodinu alebo známych priateľov. Je jedno, urobte všetko preto, aby ste sa vycítili naozaj v pohode a vyrovnaní. Dobre? Takže ryby, čomu sa majú vyvarovať? Ryby, vy nemáte radi samotu, hej? Ale skúste nájsť aj pekné chvíle v tej samote, hej. Veď, ak sa nad tým zamyslíte, tak každý človek je najviac času celý život sám so sebou. Takže naozaj tie hodiny alebo dni samoty sú, verte mi, potrebné. Naozaj máte čas na rozmýšľanie, nemáte tam rušivé vplyvy, ako sú telefóny, návštevy alebo niečo. Proste urobte si pohodličko, relaxujte a naozaj doprajte si ten kľudnejší deň, hej, a nebojte sa tej samoty. Tak, to by bolo všetko na tento týždeň, takže dúfam, že sa vám výklady páčili a naozaj nezabudnime
že všetky negatívne veci sa dajú obísť. Ak je negatívne, tak je pozitívne. Ak je niečo čierne, je aj biele. Takže tak sa tomu sa treba držať, aj keď je to veľmi ťažké. Takže na budúce teší ma s vami stretnutia. Hej, a ďakujem vám za pozornosť. Pekný deň vám prajem. Dovidenia.